Ahojte, ja som Mirek. A tých 25 minút sa vás budem snažiť trošku pozabávať na tému, že ako sa robia počítačové hry v knižnici Pygame Zero. A nedá mi to ešte predtým, ako sa k tomu dostanem, že opýtať sa vás. Vy ste tu všetci učitelia? Teda už na to východňarské krídlo. Ale teda, že keď ste tu učitelia, ale vlastne tak obecne. Hráte sa počítačové hry? No, som si myslel. Takže aj tí učitelia, čo píšu ináč projekty, že pracujem, vykonávam strašnú vedecko-publikačnú činnosť a on tam drtí Quakea, hej? Takže tak to vyzerá. Som si myslel. No a potom ešte vlastne priznám sa aj ja sám, hej, že mám rozohratý ešte stále Alien Isolation. Len to ako si nemôžem dohrať, ale niekedy začiatkom roka som našiel toto a som prišiel na to, že vlastne toto je hra, ako som si predstavoval. Je si taká, že programátorská, ale dosť dobré to je. No, ale nie o tom, o inom. Koľkým z vám, ale ideme sa baviť o počítačových hrách, takže koľký z vás, že napriek tomu, že tie počítačové hry hráte, ste si už aj svoju vlastnú urobili? No, ruky hore. Hej, dosť dobre. Takže pol na pol, hej, to vychádza. Celkom dobre to vyzerá. Každopádne ja sa vás teraz budem snažiť zabávať trošku na tú tému, že ako to vyzerá tá tvorba hier s pomocou knižnice Pygame Zero. Ešte zase prieskum, koľký ste o nej počuli? No, tak to ešte menšie, takže dobre som prišiel. Tak, veľmi v krátkosti, keďže mám iba 25 minút, tak to bude celkom sranda. Tá knižnica je postavená na knižnici Pygame, to už asi poznáte skôr. Hej? A ten Pygame je ešte postavený na knižnici SDL. A ten možno, že poznáte, ak ste v Linuxe, lebo Steam na tom robí svoje ačkové tituly. Hej? Takže není to až taký, že úplne že šuvix, normálne to funguje. A vlastne aj v tých počítačových hrách, čo hráte možno, že na niektorých vo Windowse, tak s tou knižnicou SDL sa stretnete, ani o tom neviete. Takže o tom sa budeme dneska baviť, že Pygame je nadstavba, teda Pygame Zero je nadstavba nad Pygamom a vlastne stojí za tým nejaká taká prúpovidka, ktorá hovorí, že Pygame Zero is for creating games without boilerplate. Ako sa prekladá boilerplate? Boilerplate. Boilerplate, presne tak, že bez bordelu navyše, aj by sa dalo povedať. A stojí za tým pán, ktorý sa volá, toto je on, Mr. Pope, hej, tak sa volá priezviskom, tak to tak aj vyzerá podľa toho obrázku. A on sa rozprával s učiteľmi a tí učiteľia hovorili, že ten Pygame je celkom dobrý, akurát má taký jeden že handicap, že keď chcete v ňom začať robiť, tak najprv potrebujete napísať kopec balastu. Hej, že vytvoriť okno, inicializovať zvuk, video, neviem čo, nastaviť to, až potom môžete dačo robiť. A nehľadiac na to, že je to taká, že trošku nízkourovňovejšia knižnica, tak mnohé veci tam, tak nie že ťažkopádnejšie, ale dlhšie trvajú, hej, že kým ich spravíte. Tak on si povedal, že OK, tak ja vám pomôžem. A vznikla z toho knižnica, tuto je nejaký taký, že fragment kódu, ktorý reprezentuje vlastne nejaké tie, že vlastnosti toho celého. A toto je vlastne, že dvojstrana z časopisu MACTI, a teraz si už nepamätám presne, ktorý to je ročník, ale asi tak 3 roky dozadu, čo budú asi aj 3 roky, čo tá knižnica je na trhu. Takže momentálne u verzii 1.2, ak sa medzičasom nič nezmenilo, tá je myslím, že z minulého roka. A ja vám ukážem, že ako to funguje, alebo ako sa s tým dá pracovať. Lebo vlastne takýto, že maličký fragment kódu vám umožní, že urobiť už pekné veci. No, a čo nás čaká dneska? Skúsime urobiť niečo takéto. Čiže bavka, ktorú by sme mohli poznať tak obecne, lebo toto tu bol nejaký taký, že hype, tiež to stanovilo nejaké také tie... takú tú, že kategóriu, alebo ako to nazvať, že nejaké, že záchodovky a podobné, hej, že proste, že rýchle hry. A uvidíme, že jak sa mi tu napodarí, hej, že za ten čas, ktorý mám, no tak už odsýpa, hej, že skúsim čo najviac z tohoto tu naspraviť. Ešte priznám sa, že už som na túto tému viackrát hovoril vždycky o niečom inom, tak aby som zase nezabával, či nenudil tých, čo to už náhodou počuli, tak toto vzniklo, že včera vo vlaku, hej, že tak bude to tým pádom, že taká je taká sranda aj pre mňa. Mám tu ťahaky, rukou písané, to sa už dneska veľmi nenosí, hej, aby to teda, že odsýpalo. A na druhej strane, jasné, dôležitá otázka. Mám to písať objektovo alebo neobjektovo? Bo neviem, aký ste vy kodery. Neobjektovo? No dobre, no. Ukecali ste ma, či jednohlasne, hej? Dobre, takže poďme na to. Tak tu začnem teda, že písať pomaličky, zatiaľ vo výčku, hej? Vidno to celkom dobre, hej? Vidno. Dobre, takže poďme na to, nazvem to, že game.py a hneď začnem s takouto srandou, že len to takto uložím a spustím. Za normálnych okolností by to vlastne znamenalo, že nemám tam žiadny kód, no tak čo chceš. Prekladač mi asi povie, že čo si o mne myslí, ale on tu na ten Pygame Zero má takú bavku, alebo taký spúšťač, volá sa, že PGZ Run,
A on to vlastne začne interpretovať. Čiže ja keď mu to podhodím, tak to urobí toto. Čiže už rovno urobil, že prázdne okno, nehľadiac na to, čo som tam napísal. No a jasne, vieme povedať, že takto okno má šírku, výšku a má titulok. Všetko je tam nastavené nejakým defaultným spôsobom, takže my sa teraz pozrieme na to, že ako to nastaviť po našom. A vlastne jednu vec som zabudol, že jak sa to celé nainštaluje. A pokiaľ používate Raspberryko s Raspbianom, tam už to je nainštalované, hej, takže nemáte čo robiť. Za iných okolností, ak to náhodou je vo vašej distribúcii, tak balík by sa mohol volať, že PG0. Po prípade cez PIP to nainštalujete takto pekne. Hej, či nájdete to tam. No a samozrejme, celkom odporúčaný je editor MU, ak ste sa s ním náhodou ešte nestretli. Dokonca má aj režim práce pre Pygame Zero. Takže veľmi pekne sa je to integrované. No, ale naspäť k tomu nášmu kódu. Takže začnem, tá šírka, výška a titulok. Hej, takto sa to robí. Hej, GHT sa rovná 800, 600. VDTH sa rovná 800 a title, nejaký magický, flap.pip. Pustím, aj to tu, hej, flap.pip. Nie ten PMDčkový, hej, ale tak ideme robiť toho flappy birda. A možno, že by to chcelo, že aby to vyzeralo, že 800 na 600, že niekto je že viacej vysoké ako široké. A bude vyzerať tak. Hej, čiže funguje. OK. Takže prvá časť za nami, hej, čiže tá inicializácia toho celého na 3 riadky, vlastne ani na 3 riadky to nebolo. Hej, som len napísal, že čo chcem a už to ide. No, druhá vec. Čo je toto? Áno, game loop, čiže herná slúčka. Čiže takto nejak to vyzerá. Načítam teda od používateľa nejaký vstup, potom na základe toho, čo načítam, aktualizujem stav hry a nakoniec to vykreslím. A preventívne počkám. Hej, že plus minus niečo, aby sa to zosynchronizovalo. A potom znova to isté. Hej, čiže input, update, render. Sleep. Input, update, render. A takto to ide do kolečka a do kola. No, jak to vyzerá v tom Pygame Zero? Dosť to tam nevyzerá, ale vyzerá to zhruba takto. Je to zastúpené dvoma funkciami. A druhá sa volá, že draw. A to je celý game loop. Zmizol odtiaľ ten input. Ten sa kde dostane? Čo myslíte? Skúšam, že či náhodou dnes spíte už. Kde sa bude robiť, že čítanie vstupu od používateľa? To by si delal ten prebor sám. No, tak ale opýtať by som sa mohol, že či bolo dačo stlačené. Alebo kliknuté. Ale asi to nebude v tom vykreslovaní, ale asi skôr to bude v tom update. Hej, čiže tam by sa to mohlo celkom že udiať. No, dobre, takže len taká ukážka toho, že to naozaj funguje. Aha, printf C-čko. Update, tuto updatenem. Aj, ako keby to nebol ani môj laptop. Tuto to vykreslím. Čiže savenem. A teraz to, čo sa začne diať, hej, tak tuto vidíte. Okno sa vykreslilo a je to stále len kombinácia update row, čiže naozaj to sa to na pozadí robí. Čiže tu mám hernú slúčku. Super. Takže základy máme a teraz sa poďme pozrieť presne na to, na čo všetci čakáme, že skúsime dačo konečne zobraziť. No a to, čo sa zobraziť dá, teda vo vnútri, tak nazvem to, že flappy, hej, že to bude ten náš vtáčik. A keď sa teda niečo zobrazí na tú obrazovku, tak použijem na tú triedu, ktorá sa volá, že AdStore. Po slovensky. Actor, hej. Je to termín, ktorý sa používa normálne že v hernej terminológii, čiže to, čo vlastne sa bude spúšťať alebo zobrazovať, tak bude reprezentované slovičkom od triedou actor. No a jediné, čo potrebuje ten actor mať v tomto momente akože k dispozícii, aký typ? Idem robím grafickú hru, zobrazím toho actora na obrazovke, tak potrebujem vedieť čo? Obrázok, áno. Odbočka zase. Tie projekty v tom Pygame Zero majú špecifickú štruktúru a oni vyzerajú takto. Takže je tam priečinok, ktorý sa volá Images a v tom priečinku, ktorý sa volá Images je zoznam obrázkov, ktoré vy viete použiť. Čiže vy mu nemusíte hovoriť, že absolútna cesta je relatívna k tomuto priečinku alebo nejaké také zverstva. Proste budete mať priečinok Images a tam budete mať všetky obrázky, ktoré v dispozícii máte. Takže ja si tu na vyberiem a dúfam, že sa volá Flappy a poviem, že Flappy vykresli sa. Púšťam a je tam. Vidíte ho? A kde ho vykreslil? Vľavo hore, hej. No a teraz bude vlastne taká, že ďalšia veľmi dôležitá otázka. Ja mu skúsim nastaviť pozíciu.
A teraz mu skúsim nastaviť, že pozíciu flappy.x sa rovná 0 a flappy.y sa rovná 0, aby sme vedeli, kde je počiatok súradnicového systému. Kde je na tej obrazovke počiatok súradnicového systému? Vľavo hore. A prečo nie vľavo dole? Však to tak matikári robia. Či oni robia naopak vlastne veci. Aha. Tak daj ako, hej. Áno. Aj, som si myslel. Ono to bude asi s tou pamäťou, že ak je to lineárne a tie adresy nižšie sú skôr v pamäti, tak to bude... No dobre, nemusíme rozpitovať. Dobre, takže vlastne tá pozícia, ktorá sa tam teraz vykreslila, tak tá bola 0,0, hej, že vľavo hore. Tak sa pozrieme, čo to vykreslí teraz. Aha. To čo vykreslilo? Čo? Stred obrázku, áno. Tak to nejak vyzerá ten obrázok. Tuto je tá ptica. Hej. A toto tuto. Tu je 0,0. Samozrejme, akože keď robíte s tou grafikou, tak viete, že to je nejaký anchor bod, či bod ukotvenia, alebo neviem, ako to preložiť do slovenčiny, a on sa dá rozličným spôsobom nastaviť. Nás bude ale zaujímať to, že áno, 0,0 je tu. Takže keď by som chcel toho birda, tú pticu nastaviť, že do stredu obrazovky, tak ako to urobím? Výška na polovicu, čiže to je, že 400, a opačne, tu 400, a tuto šírka? 300, výborne. Ale je to celé zle. Prečo je to zle? Sice je v polovici, ale prečo to je zle? No, programátori. Duplikujeme, áno. Tento údaj sa tu už nachádza, hej, tá 800. Čím viacej takých tých bulharských konštant, tým je to s vašim kódom horšie. Takže ak to chceme urobiť nejak univerzálne, tak ako? By do toho deleno 2, a hej, GHT, tiež deleno 2. Super, tak to už je lepšie. A vo výsledku sa to nezmenilo, ale môžeme byť spokojnejší na seba, že máme lepší kód. No, dobre, super, takže toto by sme mali. Tak, a najvyšší čas urobiť niečo s tým vtákom. A urobíme niečo také, že toto tu už netreba nám vypisovať, ale tak vieme, že keď sa tá hra spustí, tak ten vták začne voľne padať. Takže to by sme mohli urobiť nejak tak, že flappy.y minus sa rovná o 1 pixel. Uvidíme, čo to vydá, hej. Takže púšťam. Počkaj, mal padať. Takže to bude čo? Plus 1. Super. Pustím. A už padá. Ale čo si za ním zostáva? A je to hnedé. No to čo? No čo sa tam deje? Mi povedzte, ste tu zdvíhali ruky, že už ste dačo pokodili? Áno, to starého Flappy Birda nezmažeme. Čiže vlastne animácia je len súbor nejakých obrázkov, ktoré sa prekresľujú cez seba. A my máme teraz problém, že vlastne tú predchádzajúcu polohu sme nezmazali. Takže, síce teraz, že všetci tvorcovia hier budú odvracať zrak, ale ja tu urobím niečo takéto, alebo teda, že urobím, že len screen. A teraz zamýšľam, že aké to má parametre, uvidím, čo mi povie. Hovoril, že budem improvizovať. Tak tuto dáme také, že 0 čiarka 0, 0 čiarka 0 čiarka 0. Tu je asi farba, že ktorou sa to má vykresliť. Ach, tak ani tak nie. Tak rovno si to teda... Ja screen, ja som chcel clear. Tak rovno urobím správne, hej, že blitnem to. A blitnúť znamená, že vykreslím cez to nejakú obrazovku. Ja tam mám už nachystaný nejaký obrázok pozadia, či nejaký, že background, nech to je taká, že sranda, a že kde sa to má vykresliť? Tak do toho pravého horného rohu. Hop. No a herní developeri práve odvracajú zrak, lebo viete, čo som práve spravil. Či nie? Plitvám strašne zdrojmi. Lebo vykresliť tú obrazovku akože celú na novo, tak to je to pred dobách ZX Spectra, to by zle vyzeralo. Ale teraz mám tu 8 procesorov, tak mi to je jedno. Hej? Dobre, ale tu to vyzerá teraz, že tá obrazovka je trošku menšia ako tých našich 800x600. A pozriem, že či to tu mám aj tak, kde uvedené, že koľko nemám, tak sa pozriem, že ako to vyzerá Images Background. Nejakých 500, hm, Images Background. .png. Takže ten má, že 288x512.
288x512, čiže upravím to tu na, tuto to zmením a pokiaľ som všetko napísal dobre a spustím to, tak už budem mať iba, aha, toto som nechcel spustiť, to už je hotové riešenie. Nejaké nedopatrenie solution, no jasné. Tak, ale vyzerá to takto. Tak, už sa to začína podobať trošku na hru, ale ide to hodne pomaly. Alebo to aj nie, že pomaly. Tak prvá vec je, tak vieme, že z pohľadu tých pravidiel, keď ten Flappy zmizne z obrazovky, tak sa to má skončiť, celé to trápenie. Tak ako zabezpečím, aby sa to skončilo? No, jasne, nejaký exit, hej. Ale mám toho Flappyho, mám jeho x-ovú y-ovú hodnotu, tak čo musí platiť, aby sa to skončilo? Keď je väčšie ako obrazovka, presne. Takže to bude nejaký, že flappy.y, aha, to ešte if, hej, jasné. I flappy.y je väčšie ako hey.gt, áno? Tak vtedy urobíme, že quit. A môžeme ho pozbudiť nejakou správou, print. Si to skončil. A? Aj von. Výborne. Takže toto celkom akože zafungovalo. Pri tejto príležitosti možno, že spomeniem ešte jednu vec. My si to možno, že nevychutnáme práve pri tomto type hry, ale ten Pygame Zero robí ešte jednu takú, že parádnu vec. On každému Ektorovi, alebo teda, že o každom Ektorovi nevie len o tej x-ovej a y-ovej súradnici, bo teraz vlastne sme to ukončili moc skoro, hej, lebo ten y je vlastne v strede. Čiže my by sme tam ešte mali pripočítať, odpočítať ešte polku toho obrázku. Ale on tam používa takzvané, že handles. A handle to je to, čo si chcela po slovensky, a ja tiež neviem, jak sa to vie po slovensky. Rukoveď? Nejaká úchytka? Proste handle. No, a ja viem k tomu Ektorovi pristupovať vlastne, že v týchto rozličných bodoch. Čiže bez toho, aby som urobil, že y plus šírka, tá výška deleno 2, hej, že aby som sa dostal na ten bottom alebo na ten top, keď urobím, že plus minus, tak viem rovno napísať, že actor.top alebo actor.bottom. Alebo actor.left, right. A keď je to sú tie krajina, alebo tie krajde, rohu, body, rohové body, tak tam je to tuple, hej, alebo je to kombinácia x a y. No, takže keď to vezmem, tak zámer bol dobrý, ale poviem, že až keď top je väčší ako hej, čo znamená, že to je tá vrchná časť toho aktéra, tak vtedy si to skončil. Púšťam. A je to. Mocné, čo? No, a to sme ešte len na riadku 18. A minút máme, no, už moc nie. No, dobre, takže, no čo s tým ďalej? Teraz prichádza taká tá kritická časť, lebo vieme, že to, takto Flappy Bird nefunguje. Hej, že vy keď ho spustíte, tak on nie, že minus 1 či plus 1 sa bude pripočítať, a on začne naberať rýchlosť, až skončí mimo obrazovku. No, a keď som to včera robil vo vlaku, tak s týmto som sa najviac zahral, lebo jak správny informatik som si rovno pustil počítač a začal som to písať. Na prvý krát som to napísal asi najlepšie a potom už iba ďalšia verzia bola len horšia a horšia. Hej, tak až keď som si zobral ceruzku a pozrel sa na nejaké že iné riešenia, tak vtedy to začalo dávať zmysel trochu. Hej, tak teraz budem trošku podvádzať a ja to rovno odpíšem, že ako to bude vyzerať, hej. Lebo tu potrebujem pracovať s nejakými ďalšími záležitosťami. A jedna z nich je, že gravitácia. Hej, sa tam podpíše na tom výsledku. Čo vlastne znamená, že jasne, mám tam tú y-ovú súradnicu aktuálnu, ale on potrebuje nejakú rýchlosť, ten Flappy Bird, a podpíše sa na tým ešte aj nejaké zrýchlenie, čo bude vlastne tá naša gravitácia. Takže toto tu na rýchlo odpíšem, aby ste si nič nevšimli. Takže nastavím, že gravitáciu, to sú už, no, a ešte keď to budem odpísať, môžete sa kochať tými číslami a rozmýšľať nad tým, že prečo. Doma sa s tým môžete že pohrať, lebo toto sú už presne veci, že od ktorých budú záležať také tie detaily, hej, že aj náročnosť samotnej hry, ale toto treba trošku vyladiť. No, každopádne, takže mám tu gravitáciu a teraz v rámci toho updateu ja to napíšem teda ináč, že to bude, že self, aha, to mám tu už, self y sa rovná, a plus sa rovná, a teraz nejaký, že dvakrát, nejaký self dy, ten tam ešte nemám, plus nejaká, že gravitácia. Na to celé ešte deleno 2, nejaký priemer, či čo to tu je. A self dy, to bude nejaké to zrýchlenie, sa rovná plus, aha, gravitácia. No, a teraz tu dám ešte niekde ten self dy. A na začiatku bude mať hodnotu 0. Rozumiete, hej? Čiže na začiatku, keď sa to spustí, tak bude stáť. A postupne začne zrýchlovať, čo vlastne za čo bude môcť toto tuna, hej? A toto, no a tu sa to celé, dobre. Spúšťam.
sa to zrubalo. Selfies, no aha, pardon. To není, že self, to je flapy. Preto som sa pýtal, že či objektovo alebo neobjektovo. A tým pádom ešte aj tu. Poď. Tak, už je to lepšie. A už to vyzerá byť dosť zle. Hej? Bo veľmi rýchlo spadol. No, najvyšší čas, aby sme sa pozreli na to, že ako sa to dá ovládať. Hej? Tak na ovládanie sme sa bavili trošku, že máme zase niekoľko spôsobov. Ja sa viem rovno tuto pýtať, že čo to je keyboard? Keyboard.space, či bol stlačený. Zhruba takýmto spôsobom. Ale toto sa používa vtedy, keby sme hrali nejakú inú hru a keď držíte to tlačítko, tak on plynulo ide. Lenže vieme, že toto je taká že typická automatovka, že čím viacej bušíte po tom tlačítku, tak tým viacej skáče hore. Takže toto tu nám má vyriešené pomocou takzvaného, že event-driven programovania a je tu nejaká taká metóda, ktorá sa volá onKeyDown. Že ak bola stlačená klavesa nadol, túto ju dostanem a opýtam sa už len pre istotu, že keys.space. Aha, že keys sa rovná, jasná. Keys.a veľkým space, hej. Tak vtedy urobím nejaký taký moment, že flappy.dy sa rovná minus a tuto ja dám nejaký, že rýchlosť toho skoku. Čiže on tak strašne veľmi poskočí. Flap speed sa rovná a tu dáme čo koľko? A 6,5 sa mi zdá. Že to sú tie bulharské konštanty, ale iba raz sú, aha, to som ešte nestihol. Raz sú tam iba napísané, a už to ide. Hej. Čiže rovnaké by sme vedeli ešte teraz urobiť túto, že zhora, že ohraničí to, že keď si buchne hlavu o ten strop alebo o to okno, tak vlastne to ukončíme celé. Rozumiete? No, ale keďže už času máme tak akurát na jednu pipu, tak ešte vytiahnem, že jednu pipu. Pipe, asi dáky upper. A dáme, že pipa.left, čiže jej ľavá strana bude začínať na šírke obrazovky, či začne z okraja. A pipa.bottom, dajme tomu, že bude v strede, kde to je, hej, lomitko 2. A teraz to už urobím len to, že tuto niekde s tou pipou pohnem. Pipa.left plus, aha, to je minus. Minus sa rovná nejaká rýchlosť. Čiže znížim to, pohnem sa, dajme tomu, že o 3. A dobre, a to by mohlo stačiť len na takúto ukážku. Aha, tak ešte sa to... nevykresol som však. A v drove už urobím iba to, že pipa.draw. No, aj tu, hej? Prvá pipa. No, lenže ste si mohli všimnúť, že som cez ňu preletel. Zatiaľ úspešne, hej? Takže vyriešim ešte práve túto kolíziu. Či tu sa opýtam... Že či pipa nie je v nejakej kolízii s tým flapping, hej? A kolízia znamená, že mám teraz dva obdĺžníky a kolízia znamená, že jeden presahuje alebo zasahuje do toho druhého. Takže jasné, dá sa to urobiť síce pomocou jedného ifu, ale tieto veci sú už tam v tej knižici vlastne že dostupné, takže viem sa opýtať rovno, že či kolíduje s rektanglom, ktorý sa volá flappy. A ak kolíduje, tak print si sa trafil. No a môžeme, som sa trafil. Rozumiete, hej? No a jasné, tu nás zhruba asi to začnem že ukončovať, nejaké že 2 minúty asi tam mám pravdepodobne ešte. Taký čas som mal, hej, či tak som vám ukázal, či teraz je to už len na vás, hej, že pridať tú spodnú, keď vyjde tá pipa, a to by som ešte stihol. Stihnem, že? A že if pipa bodka right je menšia ako 0, tak v tom prípade pipa bodka left sa rovná byť do toho. No to, tak to som nestihol teraz. To som tiež nestihol. Je tam, hej. Čiže tým efektom by sa dalo celkom teda, že urobiť to, že tie pipy tam idú znova. No, každopádne, vo výsledku mám teraz nejakýže 42 riadkov kódu. Hej, čiže za tých 20 minút zhruba toho kódenia, popri tom, že ešte sa s vami rozprávam, ten výsledný kód tu má nejaký, že 91. Nedokáže možno, že o nič viacej, hej, ale už sa to dá aspoň hrať, hej, že už to tam trošku letí, hej, že tie pipy sú tam dve, chodia okolo, ale vlastne tu vlastne začína vaša tvorčia činnosť. Hej, čiže máme základ tej hry
A vo výsledku, alebo teda to, čo už ďalej už s tým urobíte, tak to je na vás. Aj v konečnom dôsledku, ale ten efekt je celkom pekný. Za krátky čas viete urobiť naozaj pekné veci. Hej? Že veľa sa nenapíšete a to... A, no, a urobíte pekné veci. Čiže ak náhodou vás to nejakým spôsobom že fascinovalo, tak zajtra budem mať na túto tému že workshop. Kľudne sa tam zapíšte, urobíme niečo sofistikovanejšie. Bude to vyzerať zhruba takto. Tým som vás navnadil. Aha, no tak toto neviem, či mi to pôjde hneď teraz. Vidíte, tak som sa pripravoval. Aha, dobre, pôjde. Hej, čiže niečo takéto urobíme. Dávam ku tomu aj nejaké také, že poznámky, hej, že ktoré mám, že ak to nestihnete na hodine, tak môžete si poštudovať a urobiť to doma. Hej. A toto tu nás, že keď sa pozriem, že ako to má zase, za tú hodinu, ktorú budeme mať v dispozícii, tak stihneme to rozbehnúť. A vo výsledku táto hra má zase 83 riadkov. A ja som taký, že píšem veľa komentárov a ešte aj priezdučných riadkov, takže možno, že 50 to bude mať. A za hodinu dáme plnú hru. Hej, čiže dobre sa s tým robí, s tým Pygame Zero. A už len takých pár vecí na koniec. Keď náhodou si, tu vám nechám potom linku, že odfočte si. Dokumentácia tej stránky je tam. Začal som robiť nejaký slovenský preklad, hej, kvôli jednej strednej škole, kam som chodil učiť a tie detiska to celkom žrali. Ďalší taký matroš, ktorý je dobrý ku tomu, tak Raspberry Pi Foundation vydáva niekoľko časopisov a dva z nich, Wireframe, ten je venovaný hrám, tak vždycky má nejaký článok, ktorý sa tej knižnici venuje a MacPi už minimálne pol roka drtí každé číslo nejaký článok, kde urobí nejakú že hru a prezentuje na nej dačo. Tak naposledy bolo, myslím, že ako sa vyrábajú že levely, keď chcete robiť pomocou nástroja Tiled a ako sa načítavajú potom v tom Pygame Zero. A ešte, to som tam už zabudol, jeden pán napísal knižku, ktorá sa volá, myslím, že Mission Python. A tá je, že celá o tom, že urobíte hru od začiatku do konca, takúže peknú grafickú adventúru a dosť dobre to vyzerá. Tak, tu by som skončil. Otázky?